Duálne vzdelávanie bolo do praxe uvedené v septembri minulého roku. Jednou zo škôl zapojených do tohto systému je aj Stredná odborná škola v Starej Turej. Tá vďaka firmám vybavila svoje učebne množstvom technických zariadení, na ktorých môžu študenti získavať cenné praktické skúsenosti. Na Strednej odbornej škole v Starej Turej sa po roku opäť zišli zástupcovia firiem, zamestnávateľia, pracovníci Trenčianskeho samosprávneho kraja a mnohí ďalší. Po minulé roky bolo dôvodom takéhoto stretnutia otvorenie nového laboratória, avšak tentokrát sa všetci spomínaní zišli pre iný účel. Podobné slávnostné grémium, aby sa predstavitelia teda úradov práce, zamestnávateľov, firiem, aj profesijných organizácií, základných škôl a verejnej správy pozreli, kam peniaze daňových poplatníkov alebo peniaze firiem, sponzorské peniaze firiem išli, aký to malo vlastne význam, čo tí naši žiaci dokážu, čo robia v tých laboratóriách a na čo sú použiteľní pre prax. Trenčianska župa sa môže pochváliť prvenstvom, čo sa duálneho vzdelávania pre školský rok 2015-2016 týka. Zo 422 učebných zmluv na Slovensku bola v našom kraji podpísaná rovná stovka. Momentálne analyzujeme ďalšie požiadavky, čo sa týka systému duálneho vzdelávania od zamestnávateľov. Pre Trenčiansky kraj je to momentálne cirka 50 zamestnávateľov a ponúkajú cez 400 učebných miest. Firmy pritom plánujú uzatvoriť spoluprácu s približne 18 školami a noví investori sa hlásia aj do Nového Mesta nad Váhom, ktoré bolo lídrom v zavádzaní duálneho vzdelávania. Všetko je v štádiu rokovania. Do konca marca musí zamestnávateľ podpísať zmluvu so Strednou odbornou školou. Takže veríme, že tých zmluv podpísaných so zamestnávateľmi bude čo najviac. Teraz je rad na riaditeľovi školy a na zamestnávateľoch. Vďaka pomôckam od rôznych firiem žiaci môžu v učebniach simulovať reálne situácie, s ktorými sa budú stretávať na pracoviskách. Sme spojili rôzne snímače a senzory s tým, že sme ich prepojili do vstupov PLCčka a vlastne podľa programu a inštrukcií sa vykonáva v súvislosti s tým robotom. Ďalším technickým vybavením je napríklad solárny panel, ktorý sa automaticky natáča za slnkom. Je to riadené PLC zariadením, ktoré berie dáta zo svetelných snímačov, vyhodnotí pozíciu slnka a pomocou servomotorov natúči panel za slnkom. Tiež sú tu výstupy, ktoré môžu slúžiť napríklad na napájanie hentej autodráhy. Veľmi som spokojný akože aj s tým, že vedenie školy je celkovo aktívne napríklad na takéto projekty, ktorým by som sa sám nedostal, a tiež aj finančné prispievanie rôznych firiem a nadácií. Jednou z mnohých užitočných pomôcok je aj panel inteligentnej elektroinštalácie. Vieme ten panel programovať, vieme ho zapojiť celý, v podstate demonstrujeme pri tom celé zapojenie bytu. Veľmi fandíme systému duálneho vzdelávania a myslíme si, že vychovávať absolventov pre potreby trhu práce je veľmi dôležité a dúfam, že všetky tieto učebné, ponúkané učebné miesta sa nám podarí nejakým spôsobom spolupráci so školami a zamestnávateľmi zaplniť. Pevne veríme, že záujem o duálne vzdelávanie bude iba narastať a zo škôl budú vychádzať mladí ľudia vhodní pre trh práce a nie pre úrady práce. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.